Všetko sa začalo pod zámkom Frankenstein. Už 10. rok som putoval s cirkusom Bandini a znova sme prechádzali tým pochmúrnym krajom upírov, bludičiek, vodníkov a iných bytostí zlej moci. Principál hnal kone bičom a zvieratá sa chveli úzkosťou. Ale ja som mal celkom iné myšlienky. Zasa nič nerobíš! Au! A umývaj poriadne, ty darebák lenivý. Jedlo si musíš zaslúžiť. Cítil som vzácnu príležitosť zdúbkať od komediantov, ktorí mi už dávno liezli na nervy. Využívali to, že som sirota a že sa ma nemá kto zastať. Nedávali mi vôbec žiadny plat a núčili ma dokonca robiť babské práce. Tu teraz veľmi nebezpečná kraj, veľmi nebezpečná. Avanti! Pohnúť kostru, lebo nás tu zastínúť noc! Jo! Jo! Miriam. Žirinou zadarmo sopliaka hnilého. Pozri sa, čo zasa porobil ten Bangard! Striga. Za toto nedostaneš nič jesť. Ani na večeru nič. Ani na zajtra nič. Au! Porizol ma ten bez. Neodvoláš sa ma byť. Ti nedarujem. Ty nie si moja matka. Čo tvoja matka? Tvoja matka, tá sa na teba vykašľala. Ja si tu ničím nervy s tvojou výchovou. Môžeš si ju nechať. Ja ťa strčím do sirotinca. A ja si nájdem lepších poručníkov. Ale čo? Najprv by sa ti muselo podariť zdrhnúť škrčok. Hej, tak to skúsi. Choď, Max, ak sa chceš stretnúť s upírom. Hej, stoj! Stoj! Vráť sa! Štenia je to nepodarené! Stoj! Ušiel ten zbojník, je preč. No hej, a čo? Musí sa vrátiť. Kto bude krmiť kone? Čert ho ber. Dal som cirkusu s Bohom. A tak sa začalo najčudesnejšie dobrodružstvo môjho života. Mňa sa nemusíš báť. Nič ti neurobím. Tá vodná panna je ešte stále v cirkuse. Aká vodná pani? Vieš, tá krásavica vpredu, čo je na Marinkotke. No. Neviem. Si veľmi hladný. Jedz. Veď je živá. Neľúbiš čerstvé ryby? Poď, zavediem ťa tam, kde nájdeme niečo dobré pod zub. Výborne. Dosť rečí, Igor. Dajte to na chlad. Henry Frankenstein čakal na túto chvíľu roky. Čo by bol náš svet bez strašidiel? Kto by ich rád raz neuvidel? Vážení priatelia, tento deň sa zapíše do histórie ľudstva. Mozog tu je. Ako si prajete? Celkom čerstvý. Doktor Frankenstein. Preboha. Nechal si ho zmrznúť? Áno.
Pán Groove mi to tak kázal. Povedal som na chlad. A nie do mrazničky, vážený. Ty nemáš poňatia, čo som sa načakal, kým profesor Sedelbacher zomrie. Ľutujem, Sir Henry. Nechcel som. Bol to jeden z najväčších géniov modernej doby. A ty mu jednoducho zmrazíš mozog na kosť. Čo, ak si mu tým zničil nejaké dôležité mozgové centrum? Skúsim ho prihriať. Skalpel. Igor, podaj skalpel. Tu je, prosím. Telefón, prosím. Telefón. Tu sa vôbec nedá pracovať. Je to fešák. Ako sa bude volať? Ozaj meno. Dovolím si navrhnúť. Henry II. Po vás. Srdečná vďaka, Groove. Ale on nás svojím významom a inteligenciou všetkých prerastie. Aspoň dúfam. Veľmi vhodné meno má jeden môj obľúbený žiak. Einstein. Ten Jozef, čo to bol cez prázdniny? Nie, Einstein sa volá Albert. Fascinujúce. Neušúchané. Albert, nech ho v živote sprevádza šťastie. Ďakujem, Igor. Nech teda tvoje meno je Albert. Albert. Zips, áno. Opatrne, komtesa. Musím ho nasadiť správne. Inak bude celý život ľavákom. Takto. Čo je, Igor? Keď bude elektrina, antény sú hore. A teraz prebudíme nervový systém. Čím ďalej, tým horšie, Alois. Pán, vidíš tú pečenku? Neboj sa. Ale šikovne. Samé belice. Žiadny pstruh. Dám 2 piva. Nič viac. 3. A plzeňské. Nie. 3. Alois. Chceš sa upiť na smrť? Groove, dáma. To beriem ja. A dud. Aj toto. Moment. Pomoc! Ľudia! Pomoc! Chlapi! Chlapi zle. Čo sa robí? Schmidt. Na zámku sa dejú hrozné veci. Dajte mu pálenku, rýchlo. Tebe si zastará, Slivovicu. Áno, už nesiem. Chytro. No, preber sa, no. Bol to upír. Hovor. Hore na zámku. Baron Frankenstein zostrojil hrozné monštrum. Strašnú obľudu. Presne tak, ako to kedysi urobil jeho strýko. Pred 500 rokmi. Je to tak. Sám som to videl. Videl som to na vlastné oči. Pozrite. Tam. Vypustil drakov. Keď do nich udrie silný blesk, prebudí netvora k životu. To sú nesmysly a bludy. Človeka predsa nemožno zostrojiť. Už sa to raz stalo. Môj dedo to zažil. To nesmieme pripustiť. To nesmieme pripustiť v nejakom prípade. Treba zachrániť mesto. Jeník musím na zámok. Pôjdem s tebou. Ukážeme všetky Stenovi, kto je tu pán. Kde si zbrane? Poďme, chlapi. Čo si prišiel, bratček? Hádam si sa nerozhodol pracovať. Neskôr, Berta. Až neskôr. Veď vieš, že nemám čas. Musím im ukázať, kto je tu vynálezca. Ešte uvidia, kto je to Hufschmidt. Celé mesto to uvidí. Nepotrvá dlho a ja sa vydám.
Uvidíš, že to nepotrvá dlho, kým si niekoho nájdem. A potom sa vydám. A viac sa kladiva nedotknem do konca života. Ale dovtedy sa ešte oháňaj kladivo, moja malá. Pracuj. Zo mňa raz bude slávny človek. Všetky noviny budú písať o mne. Vynikajúce. A teraz sa pozrieme, či všetko funguje, ako sa patrí. Igor. Áno. Teda... ruka. Pohyb prstov. A teraz to najdôležitejšie. Reč. A zrak. Zrak je dokonalý, ale... No tak čo je s tebou? Povedz niečo. Hovor. Malo by to ísť. Veď všetko funguje. Počkaj. Povedz niečo. Albert, hovor. Hovor. Povedz to jasne a nahlas. Tu som. Si hádam ešte na druhom svete? Kanáli som. To si ty, Alojz. Čo sa stalo? Alojz, čo to robíte? Hanbite sa. Vždy sa opijete a potom vystrájate. Ach, tí chlapi. Musím vám všetkým niečo povedať. Mesto je na nohách. Všetci chlapi s krčmi idú... hrnú sa sem. Aspoň teraz uvidíte, čo dokáže môj vynález. Vrátime sa! Zaberte, ťahajte, lebo bude neskoro. Na môj povel, raz, a dva. Dieťa prehovorí, keď ho plesnú po zadku. Aspoň tak to robia ľudia. To je predsa celkom nevedecká metóda. No tak ja by som... No, nechajte ma rozmýšľať. Pán barón, rozmýšľajte rýchlejšie. Tí ľudia tu budú každú chvíľu. Vedec nesmie nikdy konať neuvážene. Odpálime zámok! Poďme! Uvač, mám pravdu! Poďme! Pobijeme! Poďme! Prečo nechceš prehovoriť, tvrdohlavec? Obráť sa, náhni si na brucho. Obráť sa, no! Igor, čo to robíš? Neopováž sa. To je nevedecké. To, čo ľudia, sama si to povedala. Bože môj, ty vieš škaredý. Čo tam po kráse, Igor? Ale tá jeho sila nás zachráni. Funguje. Funguje. Tak teda, vítajte medzi nami, profesor. Ako sa cítite? Fantasticky. Vynikajúco. Ste v poriadku? Poďme, chlapi, poďme! Rýchlo! Poďme! Poďme, chlapi! Zúčtujeme s barónom raz a navždy! Poďme! Albert si ich dokáže získať, uvidíte. No, profesor, ešte raz. Vítame vás na zámku barona Parkensteina. Frankensteina. Dúfame. Že sa budete dobre cítiť. Otvorte bránu! Rozbite bránu! Otvorte bránu! Sa do nej! Lebo tu rozbijeme! No, počkaj. Pustite nás! A vydajte nám obľudu! Otvorte nám, lebo inak použijeme ťažkú techniku!
Buďte všetci vítaní na zámku baróna Frankensteina. Dúfam, že sa tu budete dobre cítiť. Nechoď. Vítajte na zámku baróna Frankensteina. Dúfam, že sa tu budete všetci dobre cítiť. Vítajte Vy si z nás bláznov, chlapi. To si nenecháme. Dajte to sem. priatelia. Albert nepozná strach. Len pokoj, priatelia. Albert nepozná Daj mu jednu strach. mesiar. Ty máš dobrú ranu. Čo je to vlastne strach? Ľudia, majte rozum. Urobil som ho pre vás. Pozrite, on nič necíti. To nie je človek. Buďte vítaní na zámku Ja sa bojím. Frankensteina. Strašné nedorozumenie. A teraz ustúpte, priatelia. Vítajte O na chvíľu zámku spustím svoj ohňostroj. Pamätajte sa, ľudia. Rozmýšľajte. Čo je už? Frankensteina a Tak teda netvor. tu ako doma. Ešte stále chceš vedieť, čo je to ten strach? Hop. Strach? Toto je strach? Buďte všetci vítaní na zámku baróna. Albert, zahoď to! Už nevie to odhodiť. Už je po ňom. Neberie to. A slúbil, že mi bude pravidelne volať môj slávny synovec Henry. Dosť! Zabal mi kufor, Charlie, idem na zámok. Je čas pozrieť sa na strašidlá. Bola som ešte celkom malá, keď ma dali na štúdia. Ale na vás sa dobre pamätám, pani barónka. Tak vy ste z Frankensteinova, slečna. Môžete ma volať Klára. A teraz sa vraciate domov ako hotová magistra. Krásna, vzdelaná mladá dáma. Ako dlho tu ostanete? Vraciam sa navždy. Budem pracovať s mamou v lekárni. Príďte nás niekedy navštíviť na zámok. Pravda, ak sa nebojíte. No ja vlastne ani neviem. Ja myslím, že nie. Tak dovidenia. Baronka Frankensteinová. Nezabudnite nás navštíviť, Klára. Zoznámim vás so synovcom. Nie, nezabudnem. Dovidenia, pani baronka. Pozor, madam. Po tom škandáli je tu všetko poškodené. Dezolátne. Tu boli dvere, otvorte ich. Ty je zasypalo. Mala by som ten zámok predať štátu. Prečo by ste to robili?
Treba ho opraviť. Škoda peniazy. Zámku je škoda. Čo ak sa tu skrýva? Nie si tu, Henry? Nie. Nie to. Poďme ďalej, madam. Igor, ani trochu sa mi to nepáči. Tu sa to zobralo. V laboratóriu síra Henryho. Kedysi tu bola zbrojnica grofa Teodora. Za starých čias. Pekne ste to tu doriadili. Milé strašidlá. Barónka márne hľadala synovca po všetkých kútoch zámku. Napokon pozvala jeho obyvateľov na hostinu. A to bolo dobre. Lebo zvyky tu mali čudné. Nikto sa síce o mňa nestaral, ale nikto mi ani nič nedal. Už som sa bál, že moji strašiaci vôbec nejedávajú. Mne šerí, Igor. Špeciálny surový styk pre pána knihovníka. Je krvavý, taký má rád. Chlieb a voda pre Pieru, pani. Nie, dnes urobím výnimku. Vezmem si kúsok ryby. Prepáčte. Ja som nevychonila. Už dobrú chuť. Čím? Kde máte okuliare? Čo si sa zbláznil sem? Čo tu Myslím, že chceš? tohoto pána nepoznám. Myslím, že tohoto pána nepoznám. Ja som ohnivý sep. Podal by som vám ruku, ale myslím, že je pre vás trošku prihorúca. Sir Henry sa trochu pomýlil pri výpočtoch energie. Tak vy ste tiež Henryho výtvor. Áno. Keď sa potom pokúšal trochu ma opraviť, sám sa skoro popálil. Igor, moje šery je preč. Sherry, to som ešte v živote nepil. Ako sa vlastne voláš? Max, Max a ďalej? len Max. Každý musí mať nejaké priezvisko. No. My dvaja sme kamaráti a ja by som ti rád dal meno. Budem ťa volať PH. Max PH Pehanini ako Paganini. Pehanini? Veľký artista. To sú veci, ja mám meno. Nové meno. Max Pehanini. Chceš sa trochu povoziť? Áno. Tak bež. Jo. Opatrne, Pehanini. Dobrý večer. Vítam vás doma, barónka. Vy ešte žijete? Veď som nesmrteľný. Mám pre vás správy o vašom slávnom synovcovi. Henry? Vy viete, hádam viete, kde je? Vo vašom byte v Yorkshire. Ako to viete? Mám na to svojich netopierov. Ja vyšlem signály iným netopierom a tie zase ďalším a tak ďalej. My netopiere máme absolútne dokonalý bezdrôtový komunikačný systém. Som vám očarená, grof Dracula.
Teraz čo si cítim? Čo? Nejaké vibrácie. Henry práve premýšľa, či vás má zavolať. Teraz kráča k telefónu, zvoní na ústredňu, teraz dvíha telefónne slúchadlo a dáva ústredni vaše číslo. Centrála ho práve zapojila a... Tu je Henry, tetuška. Ako sa máš? Už je toho ozaj dosť, čo ti chcem povedať, drahý Henry. Urobil si zo zámku ozajstnú ruinu. To už riziko podnikania. Ale teraz pracujem na celkom novej myšlienke. A tá si vyžaduje absolútnu sústredenosť. Počuj, Henry, zámok treba opraviť. Musí sa okamžite vrátiť. Potrebujem tu každú Je mi veľmi ľúto, tetuška, ale ako si nás rušia a vôbec nič nerozumiem z toho, čo mi hovoríš. Máme akési hrozné spojenie. Položil. Ak som vás správne rozumel, už nechcete rodinný zámok predať? Kto povedal ten nezmysel? Igor to povedal. Igor ten šíri len samé klebety a paniku. Tak teda? Dámy a páni, na zámok. A na pani barónku. Nech nám odpustí naše hriechy a nech ešte dlho s nami zostane. Až do konca sveta. Otvoril oči. Pozrite, on žije. Vstávaj, kamarát. Pekne vítajte na zámku baróna Frankensteina. Vítajte znova na svete. A máme dve silné ruky, ktoré vydajú za 10. Sú smední. Dajte mu na čo vypiť. Albert, veď to nie je šľahačka. Poriadne ho kefuj, Max. Tak ty takto. Albert sa teda narodil po druhýkrát. S dušou dieťaťa a silou obra. Vyhrnul si rukávy a čo nevidieť, bol zámok ako zo škatulky. Ale barónka mu nedala oddychnúť. Nemilosrdne nariadila jeho zušľachťovanie. Chudák chlapec. Chcel som ho trochu poučiť o svete. Dať mu niečo zo svojich skúseností. Ale ona ho poslala do knižnice. Ako by sa z kníh dalo naučiť žiť. Toto je muž? Vyzerá ako ja? Veľmi správne, Albert, to je muž. Áno. A čo je toto? Žena. To je to, čo aj vy. Žena. Čo, ja? Áno. Ja žena? Kdeže? Je žena. To je niečo nesmierne krásne, čosi eterické a tajomné. A pozrite, ponúkla mu svoje pery. Prekrásne. Svoje pery. Max, poradíš mi? Jasné. Ponúkla ti už niekedy žena svoje pery? Moja mama. Ale potom veľmi rýchlo zmizla.
a už som ju viac nevidel. A nie je toto tvoja matka? Nie, to nie je moja matka. To je taká, veď vieš, čo chodí s každým. A dosť! Som predsa dospelý muž. Mám právo na ženu. Chcem nevestu! Počkaj, neubližuj mi. Hej, ty. Nepoznám ťa ja. Prišiel som ti pomôcť. Naozaj. Poznám jednu ženu, ktorá by ti chcela ponúknuť svoje pery. Rada sa boskáva. Áno, áno, prečo nie? Áno. Áno. A je silná, veľká a krásna ako ty. Poď. Tu si sadni. Taký pekný zips máš na hlave. Ty si tu jediný, kto mi chce naozaj pomôcť. Jasné, nepoď. Tak, no. Ale nikomu to nepovedz. To bude naše tajomstvo, he? Áno. Pomoc! Pomoc! Topím sa! Pomoc! Albert, nemohli by ste trochu tichšie vzdychať? Ale ja predsa nič nerobím. Rušíte môj pokoj. Bývam hneď vedľa a stále vás počujem. Veď som nič nepovedal. Ako vidím, chcete sa so mnou hádať. Dobre viete, na čo myslím. Na čo je dobré to stonanie a vzdychanie? No vysvetlite mi to. Mrzí ma to. Mám odísť. Áno, prosím vás o to. Alebo prestaňte s tým fňukaním, som z toho celá nervózna. Čo mám teda robiť? Chodte a hľadajte si nevestu sám. Čože, ja sám? Prečo nie? Každý správny muž si musí ženu nájsť sám. A vy nechcete byť mojou nevestou? Hovoríte nezmysly. Cítim to. Cítim, že vás mám rád. Prešiel cez ňu. Pozor, človeče, na bok. Ja? Ježiškové hustričky. Počkaj. To je ten netvor zo zámku! Poplach! Poplach! Do ukrytu! Chovajte sa! Ľudia! Strieľaj! Pomoc! Už aj dnu. To je obluda zo zámku. Pozri, aký je strašný. Hrozný. Jako decko.
počkaj, ja ti ukážem. Nechaj to na mňa. Ja to zariadím. Albert, poď sa pozrieť, či viem dodržať svoje slovo. Vieš, aké, nie? Naše malé tajomstvo. Albert, my dvaja sme priatelia, nie? Som presvedčený, že sa ti bude páčiť. Poď tu, Albert. Tak toto je moja sestra. No tak poď, zoznámte sa, no. Ja som Albert. Albert a ďalej? Albert, to stačí. Albert je môj dobrý priateľ, však Albert. Albert? Volaj ma Berta. Berta. Toto je, tuším, ten môj nápadník, ha? Však je pekná. Váži najmenej 150 kg. Albert, si aj taký silný, ako si veľký. Treba ho okamžite vyhnať z mesta. Veď o chvíľu bude takto ničiť naše domy. Preč, decka, nabok. Čo to? Čo ten tu vystrája? Nivočí naše mesto. Ale nie. Ja som sa chcel iba zapáčiť. Verte. Treba ho poviazať, veď nás to všetkých povraždí. Nerozčulujte sa, ľudia. Nič zlé neurobil. Je to môj strom. Ja som mu prikázal, aby ho vytrhol. Albert sa už asi nevráti. Netráp sa, Max. Nikto z nás nedostane všetko, to, čo si želá. Tak je to, veru, chlapče. Tebe sa ľahko povie, ale ja nemám na svete nikoho. A ja? Koho mám ja? Povedz. Ty máš predsa barónku a strašidlá. Ale sú veci, ktoré nikdy nebudem mať. Čo také? Nemôžem poriadne spať. V noci len ležím a nespím. Oči otvorené. Nevieš si, chlapče, predstaviť, aký som nešťastný. A stále viacej. Viacej. Ale prečo? Som prekliatý. Niečo si vykonal? Áno. Ja urobil som čosi, čo je ťažko vypovedať. Niečo naozaj hrozné. Spolu s Alžbetou, bielou paňou. A nikto ti nemôže pomôcť? Áno, ale nesmiem nikomu na svete povedať, že ako. Drží nás vo svojej moci železný muž. Ja ťa vyslobodím, Igor, a ja Alberta vyslobodím.
No čo ty zázrak? Veľa si sa toho nenaučil. Musíš sa poriadne zlepšiť a chceš urobiť na Bertu nejaký dojem. A potom mi ponúkne svoje pery však. Uvidíš. A na čo je vašej sestre toľko práškov na spanie? To nie je len pre ňu slečna Klára. Mama? Ja tiež nemôžem spávať. Čím vám môžem poslúžiť, pán Hufschmidt? Pozri, mama, nie je to trochu priveľa? Koľko zákazník žiada, toľko mu daj. Náš zákazník je náš pán. Ruky boskávam. Čo sliediš po zámku, ty pehavý skrčok? A ty si kto? Som železný Teodor. Zakazujem ti stakať nos do našich tajomstiev. Nemáš mi čo zakazovať, ty nie si môj otec. Tak čo, Bertáko? Fajn. Vypila som si. Čože aj ty? Vstaň. Vstávaj. Berta. Ty hlúpaňa, ty si to pila? Berta. Preber sa. Počuješ? Preber sa. Upili sa. Berta. Berta. Musíš mi pomôcť, rozumieš? Berta. Preber sa. No, Berta. Berta. Bojím sa o Alberta. Boh vie, čo je s ním. Sám nás opustil. Ja ako dieťa. Môže si ublížiť. Igor vraví, že... Igor. Stále iba Igor. Je to obyčajný sluha. Ty ho nemáš rada? Au, dávaj trochu pozor. Albert si išiel hľadať lásku. Práve u Kováča? Išiel tam dobrovoľne. Všetci sa ho chcete zbaviť. Tak ako mňa moja mama. Alois! Alois! Tu som, Peha. Naštartuj! Rozkaz Pehaniny. Mám zlú pretuchu, že sa s Albertom čosi deje. A teraz ty. Poď. Nemaj obavy, Max. Bol som tam a všetci tvrdo spali. Fakt, spali. Berta, Albert, iba Kováč nie. Čo? Zaspali cez deň? Ten Kováč niečo chystá. Utekaj pre pomoc! Len spí maličký. Tak, teraz sa pozrieme na Frankensteinovo tajomstvo. Otvorí sa ti hlava. Zobudte sa, slečna Berta. Musíte nám pomôcť. Váš brat chce ublížiť Albertovi. No. Ja som Siegfried Hufschmidt. Najväčší vynálezca. Otvor! Poď sem! Malý okamih. Trochu sa zohrejem. Dovolíte? Nasadím svoj vynález.
hovorí mu laser. A teraz do útoku. Unimax. Pomoc! Rýchlo! Igor, rýchlo! Albertovi sa asi niečo stalo. Rýchlo! Rýchlo! Stoj, vráť sa na zámok! Necháš tie rekaze. Sep, nevládzem ho odviazať. Tu nemáš čo robiť. Stoj! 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 Reťaz sa nedá uvoľniť. Pozrieme sa na to. Pozor! To je pušný prach! Albert horí! Musíme ho odviazať. Pomoc! Vodu, vodu! Pomoc! Hasičov! Vyjďme mi z hory! Ty idiot! Choď do čerta aj s tvojimi sprostými vynálezmi! To všetko ten netvor! Všetky nás zničí! Je to podpalač, zločinec! A škodu mi musíte zaplatiť! Dolu! Opatrne. Opatrne. Všetko mi zaplatíte, o to sa postarám! Hovorím, dolu z kočahušmi. Klára, zachránte ho. Potrebuje okamžitú pomoc. Môže zomrieť. Treba mu zraziť horúčku. Čo to je? No to je predsa Zips. Albert je moderný človek. O tom sme sa na univerzite neučili. Keď som bol malý a poranil som sa, mama mi vždy tú boľačku pofúkala. Myslíš, že by som to mala skúsiť? Mne to vždy pomohlo. Pomohlo to. Horúčka klesá. A už mu je lepšie. Vždy to pomáha. Počujete ma, Albert? Som Klára. Vidíte ma? Ja som Klára. Je bledý, stratil veľa krvi. Mladej čerstvej krvi. Bude dlho spať, spánok lieči. Vy ste také milé dievča, Klára. Som rada, že ste tu. Nechceli by ste tu prenocovať? O nie, ďakujem, pani baronka. Moja matka sa nesmie dozvedieť, že som tu. Odišla som z domu tajne. Áno, choďte napred, pošlem Igora, aby vás odviezol. Dovolíte, aby som vám podal plášť? Ja vás zaveziem domov, áno, ja vás zaveziem. Nie, choď. Ja. Tak kto ma vlastne odvezie domov? Ale prosím vás, páni, čo to má znamenať? Uľahčte. Obťažujete dámu, krásnu mladú dámu. K vašim službám, madam. Grof Dracula z Transylvánie. De Monzo, Bengals. A toto opera, La Scala. Pam, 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 pam. A keď takto roztiahnem obidve ruky, máme stereo. Je to síce veľmi pôsobivé, grof Dracula, ale... Ešte prosím, len okamih. Nepoznávate tento hlas? Otvor. Klára, čakáme ťa, je tu pán Han. Moja matka. Poď okamžite dolu. Je tu syn pána starostu. Klára, otvor.
priniesol ti rúže. Klára! Prosím vás, odveste ma domov tak rýchlo, ako sa len dá. Nič mi nebude väčším potešením ako to. Ale slnko je ešte vysoko, grof. Urobím protiopatrenie. Letíme. Rýchlejšie, grof! Čo to bolo? Ste úplne bezpečná, nebojte sa. Ste v mojich rukách. Ohnivá guľa! Nemali by sme prestať. Ohnivý blesk! Pristať? Kvôli tomuto niktošovi? To radšej poletíme jednoducho niečo vyššie. Tam nás ľudia jeho stavu nemôžu nasledovať. O čo tu vlastne ide? Ale zamkla sa v izbe, neviem prečo. A vôbec neodpovedá. Mám o ňu strach. Slečna Klára. Klára! Klára! Nehambíte sa, grof! Nechajte to, dievča! Kto bude liečiť Alberta? Opatrne! Veď mi zničíte tie nádherné dvere! Poďte, pomôžete nám. Skúsime to všetci naraz. Hádam si nesiahla na život. Tak ideme. Raz. Dva. Ups. Ticho. Žije. Preď. Choďte von, počkajte vonku. Musím zatvoriť okno. Poď. Albert, čo robíš? Už aj prešetka. Preč, straťte sa. Dobrý deň vám prajem, slečna Klára. Dobrý deň. Práve k vám idem vykonať návštevu. Tak som vám vlastne ušetrila cestu. Prosím vás, nepožičali by ste mi bicykel? S radosťou. Bude pre mňa potešením bežať vedľa vás. Prosím. Ale idem ďaleko. To nevadí. Pobežím s vami až na kraj sveta. Chcete bežať za mnou až na kraj sveta? Tak to musíte poriadne pridať. Ale k zámku nie, tam nejdem. Prečo? Vráťte sa, slečna Klára. Vy sa nebojíte? Klára. Áno, ja som to, Albert. Ale ako to viete? Podľa dotyku máte tie najjemnejšie ruky.
Prijal by som si, aby som vás mohol vidieť. Určite ste krásna. Hneď vám dám dolu obves a potom ma budete môcť vidieť. Ako sa cítite? Úžasne, keď ste tu vy. Volal som vás. Vy ste ma počuli. No a teraz ste ticho. Nehybte sa. No. Asi som v nebi. Vidím aniela. Na mojom bicykli, na zámok. Kričal som, ale ona... To nie je možné. Klára je vo svojej izbe. Práve pred chvíľou som s ňou hovorila. Môžem ju vidieť? Pravda, že môžete. Ale najprv sa trochu upokojte. Prosím. Dobrý deň. Teraz máme zavreté. Príď neskôr. Ale mamičkami. Po obede. Bolo to také príšerné. Ale už mi je oveľa lepšie. Ďakujem vám, pani Anna. Uvidíte ju. Rád by som. Len si trochu zdriemla. Myslím, že Klára sa už zobudila. Klára, kde si? Klára. Poďte. Klára? Mama? Tak vidíte? Ešte stále ťa bolí hlava. Si taká bledá. Klára. Mal som taký príšerný sen. Išli ste na koniec sveta na mojom bicykli. Bicykel? Ak ste tu na ňom, tak bude stáť asi vonku. Áno, vonku. Vonku. Môj bicykel. Ja zase prídem. Môj bicykel. Keď sa to dozvie starosta, všetko sa môže rozpadnúť. Ty robíš Samaritánku akejsi oblude a prídeš o takého ženícha. Albert nie je nejaká obluda. On číta dokonca aj básne. Ja to nevydržím. Ja sa z teba zblázním, Klára. To ma to budí. To už je toľko hodín. Váš čaj, milý grof. Čo vravíte na tých dvoch? Vy im veľmi nežičíte však. Že im nežičím? Veď odhádať nejdem. Ale viete, čo sa stane, keď sa dvaja ľudia, ktorí sa milujú, musia rozísť? O 2 strašidlá viac bude blúdiť svetom. O 2 strašidlá viac? Prečo hneď strašidlá? Človek, ktorý ostane na svete sám, skôr alebo neskôr sa stane strašidlom. A to sa stalo všetkým tu na zámku? Nie všetkým na tejto zemi. Vy ste teda tiež boli osamelí. Váš čaj je ozaj lahodný.
Daj ruku na srdce a vykroč ľavou nohou. Vidíš? Ver mi, je to len otázka silnej vôle. No, skús to. Chcem prejsť cez stenu a dokážem to. Albert! Albert! Albert, Albert, videl si to? Prešiel som cez stenu. Chcem prejsť cez stenu a dokážem to. Au! Au! Čo to bude, Albert? Kolíska? Rozhodol som sa, že urobím pre ňu niečo pekné. Nech vidí, aký som šikovný, chápeš? Kolísku? Pre Kláru? Klára sná čaká dieťa? To bude škandál. To ste vy, Albert. Aký ste fešák. Skoro som vás ani nespoznala. Ja som vám prišiel poďakovať za všetko, čo ste pre mňa urobili. A príjmite tento malý darček. Darček? A pre mňa? A kolíska? To je ale pekné. To ste urobili vy? Poďte, odniesieme to dnu. Moja matka našťastie nie je doma. Áno. Páči sa vám? Prečo je také veľké? Urobil som ho pre dvoch. No tak poďte. Vyzeráte tak strašne vážny. Ako keby ste chceli, vyznať mi lásku. Veď preto som tu. Najprv ste chceli len ďakovať, potom prišiel darček a teraz chcete mi vyznávať lásku. A čo príde potom? Bol by som šťastný, keby ste mi ponúkli svoje pery. Svoje pery? Áno. Pery! Pery! To sú... Klára! Čo to má znamenať? Klára! Počuješ? Už aj prestaň! Mama! Tento netvor sa odvážil ťa boskať! Mama! Mama, Albert, nie je netvor! Mama! Klára, ty choď okamžite do svojej... Prečo ho urážaš? Pozri, priniesol mi darček. Už sa aj... Klára za nič nemôže, to je moja vina. Vrať sa preč! Von odtiaľto! Ale hneď! Ty netvor! Veď počkaj! Frajer!
Ja ti pomôžem. Ako? Nič sa neboj. Urobíme z teba leva salónov. Ťažko. Základom vzťahu medzi mužom a ženou je tanec. Pôvabné kroky vás privedú k láske. Smiem prosiť? Láska, láska. Doktori ju zatiaľ nevedia vyliečiť podobne ako nádchu. Principál Bandini vravieval, že mamľasi sa ženia rýchlo a múdri muži nikdy. Náš Albert žiaľ patril očividne k tým prvým. Túžil po svojej záhube a nám neostávalo nič iné, ako mu pritom pomáhať. Učili sme ho tancovať, hrkútať a vykrúcať sa, lebo ženy oveľa viac zaujíma povrch a zjav, ako to, čo má človek v srdci. A pretože ja poznám svet, poradil som Albertovi taktiku. Ak veľmi túžiš po Kláre, musíš najprv očariť jej mamičku. A urobíme si generálku. Albert, si v lekárni. Áno, generálku. Tak, a teraz skúsime kompliment. Očarili ste ma, pani lekárnička. Ste mladá a krásna. Krajšia Ako to. Ako vaša dcéra. To by Kasanova. Dúfam, že si všetko pamätáš. Nemaj strach. Veľa šťastia. Ďakujem. Držím ti palce. Veľa šťastia. Goodbye. A nezabudni lekárničke boskať ruku. Ten sa tu predvádza, ako keby bol doma. Hostinsky, pozvite ho na pivo. No pravda, že ja mám pozvať Netora do môjho hostinca? I hneď ja to zaplatím. Mladý pánko, iba na slovičko. Poďte medzi nás. Ja. Na vaše zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Teraz už musím ísť na jednu návštevu, prepáčte. Nie, to nám neurobíš. Áno, ale... Nebuďte nezdvorili, Hans. No, takže, tuto je. Na zdravie. No. Klára! To som ja, Klára! Tu som! Už som tu! Klára! Ja ťa ľúbim! Prišiel ten jemný mládenec, čo rád čítava básne. Albert! Chcem počuť tvoj sladký hlas. Poď ku mňa, aniel môj. Už ma nič nezadrží, zatancujeme si. Raz, dva. Raz, dva. Raz. Mama, prosím ťa, povedz tomuto opilcovi, že ho tu nikdy viac nechcem vidieť. Čakali sme ako na ihlách. Tam je! Vidím ho! A keby som nebol od prírody zvedavý, mohli sme čakať dodnes.
Je na kostole. Čo tam robí? Srdce? Je na streche! Chce sa zabiť! Odmietnutý Albert takto chcel zakončiť svoj život. Ešte šťastie, že grof Dracula sa naučil obstojne lietať aj vodne. Tu je. No, mladý muž, na to sme tak dlho študovali filozofiu, aby ste skákali zo strechy? Život je predsa pestrý a zaujímavý. Pre mňa nie. Na zámku zavládol smútok a vonku sa zbiehali mraky. Blížil sa k nám koč prokurátora, pred ktorým sa triasol celý kraj. A nikto z nás netušil, čo má za ľubom. Alberta nesmú nájsť, Igor. Rozumiete? Pán prokurátor, vítajte na zámku Frankenstein. Dobrý deň, barónka. Dreyfus, moje meno. Prokurátor. Tu profesor Schweitzer bol najlepším priateľom profesora Sedlmajera. Policajným vyšetrovaním sa zistilo, že mozog profesora Sedlmajera sa nachádza na tomto zámku. A podľa svedeckej výpovede svedka Kováča Hufschmída bol tu na zámku transplantovaný do hlavy istého Alberta. Alberta? Áno, Alberta. Tu je príkaz k domovej prehliadke vášho zámku. Albert, prokurátor je na zámku. Ten mi nepomôže. To nie, ale hľadá profesorov mozog. Profesorov mozog? A kde je? No vo vašej hlávke, hlupáčik. Ja, že som profesor? Nie, vôbec nie. Vy ste Albert, samozrejme, ale máte profesorov mozog. Musíme ťa ukryť, Albert. Ak vás nájdu, poženú nás všetkých pred súd. Chápete to? Viem o jednom výbornom ukryte. Tam ťa nenájdu. No. Na čo to všetko? Poďte už. Ticho. Počujem hlasy. A tam je čo? Podzemné väzenie, mučiareň a také nič zvláštne. Ale tu je zaujímavá zbierka. Pozrieme si väzenie. Toho človeka nič nezadrží. Daj si ruku na srdce a prestan dýchať. Povedz si, chcem prejsť cez stenu a aj to urobím. Prosím. Áno. No tak. No tak čo je? Podajte mi ruky. Skúsime to spoločne. Rýchlo. Vy ste kto? Albert. Profesor, našli sme svojho človeka. Overte jeho totožnosť. Ale on je príliš veľký. Eugen Sedlmajer bol oveľa menší. Ale mozog, pán profesor. Nás predsa zaujíma mozog. Áno. No. Áno, milý Eugen. Ja som Albert. Albert nie je nejaký umelý tvor. A okrem toho je predsa členom našej rodiny. To by ste museli najprv dokázať. Ja nemám prečo dokazovať svoju nevinu. Ja vám to dokážem! Pán prokurátor. Pozrite sa mu na hlavu, páni.
Má tam zips. Zips? Áno. Na nemu predsa vložili ukradnutý mozog. Hneď to uvidíte. To bude nezvratný dôkaz. Ľahni si, Albert. Ľahni. Neboj sa, no. Čo? Ale kde ho máš? To predsa nie je možné, veď som to sám videl. Na vlastné oči. Hufschmidt, varujem vás. To nie je on. Pani barónka by vás mohla žalovať. Kováč mi za to nestojí. Pani barónka, príjmite moje ospravedlnenie. Príjmam. Uzatváram vyšetrovanie. Nenašla sa jazva ani žiaden zips. Pani barónka, čo poviete na pohárik sherry? Nejde mi do hlavy, kde sa podiel ten zips. Ja viem, kde. Aj kedy. Bol to deň, keď som uvidel Kláru. Hneď som vedel, jasne som pocítil, že sme si súdení. Ale keď mi povedala, že ma už nechce, vtedy sa ma zmocnil zvláštny pocit. A to bol strach. Pravda, Albert? Ty si sa bál stratiť niekoho, koho veľmi ľúbiš. A to z teba urobilo človeka. Áno. Je to jasné. Veď bez strachu nemožno milovať. My dvaja by sme o tom vedeli napísať román. Však, Igor. To by bola smutná kniha, Alžbeta. Chudák Albert. Všetko bolo márne. Ja kúpim snubné prstene a otec automobil. Je to štvorsedadlový voz. Štvorsedadlový. Privezú ho po železnici. Z Ingolštatu. Smiem vám vysvetliť, čo je to automobil, Klára? Prosím vás o to. Viete, je to také... Nechápem. Naozaj? Je to niečo na jedenie? Nie, je to... Krinolina? Alebo je to azda nejaký hudobný nástroj? Možno, že je to dajaké zviera? Nie, zviera. Nechaj ho to vysvetliť. Han sa učil šoférovať niekoľko týždňov. Za čo ma vlastne máte? Za úplného idiota? V Londýne som videla stovky rozličných automobilov. Áno, stovky! Klára! Dokonca som automobil sama riadila. Živé oči. Čo to môže byť za tajomstvo? A kto je to tam, na šibenici? Igor? A tam vedľa? To bude Alžbeta. To som iba ja. Ak sa nebojíš, Max, v noci odhalíme trochu ich tajomstva. Poď sa mnou. Nemám strach. Si naozaj taký statočný. Bojím sa, ale musím Igorovi pomôcť. Hej, Teo! Zabud sa, Teo, vediem ti návštevu.
naše tajomstvo nevypátraš. Ty zvedavý skrčok. Moju Alžbetu Igor nedostane nikdy. Prečo? No prečo? Ako sa opovažuješ, červík, dotknúť K stene! Za mňa! Rozsekám ťa! Utekaj, Max! Ďaká sa. Pokým existujem, nebude tu kvitnúť tá hnusná ľudská láska. Dobre. Uvidíme, čo je silnejšie. Uvidíme. Ľahko sa to povie. Ešte som neodhalil Igorovo tajomstvo a už sa chystali verejné zásnuby Kláry a syna starostu, ktorý je menší ako ja. Naozaj rozkošné. Chudák Albert. Ako keby to tušil. Prečo by sa inak rozhodol práve v ten deň odísť do sveta? Ona ma už nemôže mať rada. To sa nezmení. Nemáš poňatia o živote. Mal by si mať moje skúsenosti. Budem putovať svetom. Nebudem mať pokoja. Nechcem už poznať nejakú ženu. Nikdy viac. Ešte tu bola nádej. Poslal som ohnivého svepa, aby sa pozrel zásnubnému darčeku pod kapotu. Na túto cestu mu požičal Alois svoj večne vlhký kabát. Už je tu! Zaujmite miesta! Starosta, prichádza náš automobil! Vážená pani lekárnička, milá Klára, občania, tento automobil je prvý v našom meste. Nech je základom budúceho šťastia našich mladých a ich spolužitia. Nech sú medzi nami šťastní. Vezmi ma so sebou, Albert. Môj malý učiteľ. Všetko poznám. Prešiel som s cirkusom pol sveta. Ale povedz, kto sa postará o tetu? Hm? Kto vyslobodí Igora? Hm? Musíme sa rozlúčiť. Hneď teraz. Áno. Albert! A nehovor nikomu, že som odišiel až ráno, dobre? Nechcem, aby ma hľadal. Pozri, tam sa niečo deje. Poďme tam. Držte sa. To nevie. Čo to robíš? Opatrne. Nejaké strachlivé dámy, to sa stáva pri cúvaní. No to poď. Bože môj, to je ale rýchlosť. Hans, choďte pomalšie, mama neznáša rýchlosť. Čo robíte? Stojte! Tam je Klára! Pozri!
Henry! Klára? Stojte! Zastavte! Ticho, decka! Stojte! Nechajte pomoc hlavia! Albert! Stoj! Ublížia ti! Uhnite! Pani lekárnička? To nič. Pani Klára, ty sa už na mňa nehneváš. Nevadí ti, že som celý mokrý? Veď si mi zachránil život. Max! Albert! Albert! A máme na krku svadbu. Ja vám dám svadbu. Až vás prejde smiech. Vynikajúce, skvelé! Sú krásni, vždy som im žičila. Teda vážené pánstvo, prosím o pozornosť. Milá nevesta, milý ženích, pani barónka a všetci spoluobčania. Stojím tu pred vami ako čestný človek a prostý kováč. Bol som síce po celý život nepriateľom zámku, to je pravda. Ale teraz by som chcel všetko napraviť a podať vám ruku, ak ju príjmete. Pozrime, aká premena. A na znak úcty a budúceho priateľstva dovolte, aby som na vašej krásnej svadobnej torte zapálil sviečky. Priatelia až do smrti. Nostra magnifica! Miriam! Tvojej vnady rozpráva už samý Homer. Miriam, to si ty. Sľučku mal už na krku. Kto ti dovolil brať tú tortu?
som v Hamburgu malý dom s krásnym rybníkom v záhrade. Rybník je hlboký niečo vyššie metra a je v ňom množstvo rýb. Zvoni celé mesto, tak sme prišli aj my. Sep! Holubička, kde si? Bola som tu už raz, ale nemôžem nájsť svojho brata. Mám strach, že zasa čo si chystá s bombou. Ale veď pred chvíľou tu bol. Poďme ho pohľadať. Odneste tá torta. Husle. Namier Medvestova zámok. Nech trvá večne. Od tejto chvíle, Berta, sme my dvaja pár. My sme sa ťa vlastne nikdy nebáli, Albert. Pravda, že veď on je taký milý a šikovný chlapík. Na zdravie. Ja by som mu dovolil porážať u mňa na bytunku. Aj to urobím. Nezabúdajte, že on je teraz barónom na zámku. Čo sa skrývaš? Poď si s nami vypiť. No to rád, prečo nie? Vypijeme si všetci. Ale poďte von, vypijeme si spolu na dvore. No poďte. Čo je? Siegfried, ty máš niečo za ľubom. Kde máš tú bombu? Čo to táraš? Ako bombu? Vieš, čo hovoríš, Berta? Prečo nejdeš s tým svojim ohnivým krpáňom a prečo mi nedáš za chvíľu pokoj? Tu bude. Vidíte? Celkom sa pomiatol. Nedokáže myslieť na iné, iba na bomby. Bomba! Bomba! Odnesie mňa. Zasa ma rusíte, pozemskí červíci. Na svoj meč uvšli. Na mňa si slabý. Na takú premenu som ani nepomyslela. Práve prekonal gravitáciu. Teraz bude obiehať okolo Zeme až do konca sveta. Kováčová bomba ho zničila. Koho? Tea, železného rytiera. Dostali po ňom len tieto trosky. To je Alžbeta. To je jej hlas. Treba jej pomôcť. To bola jej dcera. Albert! Albert! Alžbeta. Alžbeta! Tu som. Alžbeta. Igor. Alžbeta, konečne. Prišiel ten deň. Sme slobodní. A šťastný. Albert uložil. Budeme spolu odpočívať. Ja som odhalil ich tajomstvo. Mladá grófka Alžbeta milovala sluhu Igora. Keď sa im narodilo dieťa, urobili niečo strašné. Pohodili ho. Za ich hrozný skutok nechal rytier Teodor svoju dceru zamurovať a Igora obesiť. Oboch milencov stihlo prekliatie a vyslobodiť ich mohlo iba dieťa, ktoré nemá rodičov. Sú mŕtvi alebo len spia? Iba spia. A dokedy? To nik nevie. Možno raz sa prebudia, kto vie. Možno jedného dňa.
Tak, a skončili sa spory, rozbroje a zápasy. Láska, tá mocná kúzelníčka, zvíťazila nad zlobou ľudí, priniesla zámku i mešťanom mier a z Alberta urobila človeka. Vlastne ani nie. Manžela. A ja som si znova obul svoje tulácké topánky, lebo jediná vec, ktorá robí život životom, je zmena. Idem s vami. Vydržím. Pôjdem s vami až na kraj sveta. A kúpim vám automobil. Vybral som sa za slobodným komediánskym remeslom, veď v hĺbke duše som po ňom nikdy neprestal túžiť. Hej, Max! Nestiaž mi šery na rozlúčku. Už nepijem. Žena mi to nedovolí, nepijem. Neprišiel som sa rozlúčiť. Čo teda? Idem s vami. Výborne. Nech žije Principál ma teraz prijal celkom ináč. S kúzlami mojich priateľov zo zámku som sa stal hviezdou cirkusu. Ľudia sa bavia, tlieskajú mi a ja im vravím. Dajte si pozor, veď každý z nás môže byť raz veľkým či malým strašidlom.